MG-S5 je dôkazom, že niektoré značky nejdú skratkami. Kým niektoré automobilky sa ešte iba obzerali po elektromobilite, tak MG v 90. rokoch už testoval svoje prvé vlastné elektrické prototypy. A tak tento model nie je iba rýchlou reakciou na trendy, ale výsledok trpezlivého vývoja. Neprichádza s veľkým divadlom, ale s tichou istotou, že ide správnym smerom. Auto práve beriem na výlet. Do Tatier ideme v našej 5-člennej zostave, takže si ho preveríme aj vo vyšších nadmorských výškach a verím, že aj tam bude sneh. MG-S5 v sebe nesie rukopis londýnskeho dizajnového centra. Kombinuje európsku uhladenosť spolu s modernými prvkami. Dizajn má v sebe šípku športovosti, kus elegancie, ale najmä veľa dobrej proporčnej práce. Na prednej maske vás zaujímujú tieto úzke, ostré ledkové svetlá, ktoré túto prednú časť ešte viacej opticky rozširujú. A vďaka prieduchom v prednom nárazníku a ikonickému tvaru spodnej časti auto dosahuje aj výborné hodnoty aerodynamického odporu. Auto je postavené na 18-palcových zliatinových diskoch kolies a značka je pyšná na svoj pokročilý brzdový systém, ktorý je špeciálne optimalizovaný pre elektromobily a bol vyvinutý v spolupráci so značkami Bridgestone a Continental. A o jeho kvalite svedčí aj to, že z rýchlosti 100 km za hodinu vie auto zastaviť na 35,5 metra. Na bočnom profile vás zaujímujú tieto ostré prelisy, ktoré vytvárajú takú zaujímavú hru svetla a tieňa. Auto sa odomýka a zamýka bezkľúčovo a nabíjací port nájdeme vľavo vzadu. Zadná časť pokračuje v modernom štýle, prepojené zadné ledkové svetlá vytvárajú veľmi elegantný svetelný podpis. Auto sa otvára buď bezdotykovo, týmto tanečným krokom, alebo elektricky. Objem kufra je 453 litrov a keď sklopíme zadné sedačky, dostaneme až 1441 litrov. Plus podlaha batožinového priestoru je nastaviteľná. Máme tu ešte šikovné priestory po bokoch a strechu vieme zaťažiť ešte 75 kg. Takže čo sa týka úložného priestoru, je MG-S5 prakticky rodinný parťák. Ako dokonalosti mu chýba už iba predný frank. A kým prejdeme na jazdu, vám poviem ešte zaujímavosť o samotnej značke. MG vzniklo v roku 1924 ako Morris Garages a rýchlo sa preslávili ako britský výrobca športových aut. V 50 rokoch dokonca z jedným zo svojich modelov, prezývaným Flying Pencil, dosiahli rekord v rýchlosti vo svojej triede a do vyše 400 km za hodinu. To je aj na túto dobu výborný výkon. Od roku 2007 sú súčasťou SAIC Motor, Shanghai Automobile Industry Corporation. Je to 7. najväčšia automobilka na svete a vďaka tomu sa z tradičnej britskej značky stala moderná veľká automobilová spoločnosť a od roku 2020 sa im aj mimoriadne darí v predajoch, a to najmä kvôli elektromobilom a modelom ako MG4, MG ZS EV. Tak vyrážame do Tatier a idem si neskôr naplánovať trasu. Ideme do Starého Smokovca a musím pochváliť navigáciu, pekne vám vyhľadá trasu aj s nabíjacími zastávkami. Mne to našlo jednu nabíjaciu zastávku na OMV, nabíjací výkon zastávky je 300 kW, prídem tam s 31%, zdržím sa 6 minút, čiže všetky informácie, ktoré potrebujem. Uvidíme, či to bude sedieť, nakoľko je mínus, ale na druhú stranu je zasnežená cesta, čiže pôjdem pomaly, porovnáme si to a ukážem vám aj nabíjanie po ceste. Ale kým vyrazíme, vám ešte ukážem interiér. Taká veľmi pekná kombinácia elegancie a praktickosti. Tam, kde sa nedotýkame, sú tvrdšie plasty, ale priestory, ktoré mám po ruke, sú z mäkčených materiálov a špeciálne by som chcela pochváliť povrch z mikrovlákna na stredovej konzole. Vyzerá odolne, myslím si, že aj po rokoch bude vyzerať stále dobre. Sedačky majú kombináciu sivej kože a látky a vidno, že si dali záležať aj na detailoch. Máme tu takú jemnú perforáciu písmen M a G. Sedačky sú ináč veľmi pohodlné, predné sú aj vyhrievané, aj volán vyhrievaný. Priestoru je tu dostatok. Myslím si, že aj vyšší ľudia si tu nájdu pohodlie. Čo sa týka úložných priestorov, máme vo dverách takýto hlboký priestor v stredovej konzole a aj s USB-C portami. Taktiež bezdrôtové nabíjanie telefónu, držiaky na poháre a stredová konzola je dvojpodlažná, ideálny priestor pre moje rodičovské SOS vybavenie na vlhčené utierky, džusiky, mini hračky a tak ďalej. Čiže aj s deťmi tá kabinka bude stále uprataná. Taktiež priestor pred sedadlom spolujazca. Volant je tu trojramenný, dobre sa drží, je taký väčší. Naľavo
ovládame tempomat a máme tu dva gombíky s hviezdičkami a je to v podstate rýchly prístup ku funkciám, ktoré by sme chceli mať po ruke. Napravo si nastavujeme informácie, ktoré by sme chceli vidieť na prístrojovom paneli. Vidíme tam dojazd, stav batérie, spotrebu, čiže všetko, čo potrebujeme. A dominantou interiéru je tento 12,8 palcový displej infotainmentu. Je rýchly, prehľadný, už sme si ukázali navigáciu. Čo oceňujem je, že okrem bezdrôtového pripojenia Apple CarPlay Android Auto je tu aj centrum zábavy, čiže Spotify, YouTube, TikTok a taktiež tu máme aj MG Pilot, čiže si vy viete nastaviť vlastné vami preferované nastavenia a asistentov. A čo chcem veľmi pochváliť je 360 stupňová kamera. Naozaj s tým je radosť parkovať a ja to často využívam, napríklad keď chádzam do úzkej brány, si pozriem zhora presne, ako som ďaleko, funkcia na nezaplatenie. A kto preferuje, aby si ovládal hlasitosť a klimatizáciu zvlášť tlačítkami, tu bude spokojný. Môžeme ísť dozadu. Pokiaľ ste si mysleli, že zadný priestor kompaktných SUV je iba núdzovým riešením, tak MG S5 vás vyvedie z omylu. Predná stačka je nastavená podľa mňa, čiže vidíte, že celkom slušný životný priestor. Sedačky sú navyše mäkučké, pohodlné. Úložný priestor tu máme vo dverách, na zadnej strane predných sedadiel, USB-C port, výduchy klimatizácie. Mali sme 13 detí v 3 sedačkách. Objektívne musím povedať, zmestili sa, ale zapínanie už bolo náročnejšie. Ale deti ako také tu mali pohodlie celú cestu. Sa tu postrkovali, rýpali do seba, veselo im tu bolo. A keby ste tu nemali deti, tak si tu viete užiť aj takúto lakťovú opierku s držiakmi na poháre. Ale poďme už na jazdu. MG S5 vstupuje do segmentu kompaktných elektrických SUV, kde je mimoriadne silná konkurencia. Najväčšími konkurentmi sú Škoda Elroq. Obe sú to rodinné autá, no kým Elroq boduje prémiovejším interiérom a silným imidžom značky, tak MG S5 stavia na nižšiu cenu a dynamickejšej jazde. Druhým konkurentom je Hyundai Kona Electric. On je najmä v Európe etablovaný bestseller, ale MG S5 má výhodnejšej ceny a priestranejšieho interiéru. Čo sa týka jazdy, tak tá je plynulá, intuitívna, presne taká, ako si predstavujete v moderných elektromobiloch. Všetko funguje ako má. Podvozok ten je naladený vyvážene do komfortu. Auto vám púšťa nejaké informácie o vozovke, ale len do tej miery, aby vám to nespôsobovalo nepohodlie. Čo sa týka odlučnenia, tu budete spokojní. Je to ako keď si zavriete dvere po celom dni odbytu, nastane ticho, pokoj, mestský ruch ostáva za sklom. A keď idete po diaľnici, tak áno, tam už je niečo počuť, ale je to na veľmi komfortnej úrovni. Spomenula by som svetlá, nie sú tu matrixové, sú tu full LED, poskytujú výborné osvetlenie, čo oceňujem je, že nemáme na ceste odlesky. Dosvit tu nie je úplne najďalej, ale bohato postačuje. Poďme na jazdné režimy, tie sú tu 3 štandardné, plus na sneh, ktorý pravdepodobne dnes využijem, a vlastný. Čo sa týka rekuperácie, máme tu 4 stupne a aj one pedal, kedy pri zdvihnutí nohy z akcelerátora auto spomaľuje až do úplného zastavenia, je to veľmi návyková funkcia. A teraz poďme na cenu, pretože vtedy vyťahuje MG S5 svoje ESO z rukáva a vy si uvedomíte, že to ticho, komfort, svižná jazda, všetko je to zabalené do cenovo dostupného balíka. Keď vám poviem cenu, si poviete OMG, teda MG. Auto sa predáva v 3 výbavách. Emotion Standard Range, ten je s LFP batériou 49 kWh a s výkonom 125 kW. Ten si viete kúpiť za 32 000 eur. Potom tu máme Emotion Long Range, ten už je s NMC batériou s kapacitou 64 kWh a s výkonom 170 kW. Ten si viete kúpiť za 35 700 eur. A potom je tu môj testovaný model o výbave Exclusive, to je už taká prémiovejšia výbava, je tu tá istá batéria a výkon ako pri Emotion Long Range a viete si ho kúpiť za 38 400 eur. Poďme na technické detaily. Auto pracuje so zadným synchronným motorom s permanentným magnetom a maximálnym krútiacim momentom 350 Nm. Čo sa týka výkonu, nie je to žiadny lenivý mestský elektromobil, práve naopak. Výkon je tu 170 kW, čo predstavuje 231 koní.
Zrýchlenie z 0 na 100 tu máme za 6,3 sekundy, čiže kľudne ho môžeme zaradiť medzi elektromobily vo svojej triede s tým lepším zrýchlením. A maximálnu rýchlosť vie auto dosiahnuť 164 km za hodinu. VLTP pri tejto výbave Exclusive je 465 km a pri verzii Emotion Long Range je to 480 km. A priemerné spotreby vám prezradím nakoniec. Auto je postavené na modulárnej škálovateľnej platforme MSP. Ona je vyrobená špeciálne pre elektrické modely a navrhnutá pre maximálnu účinnosť batérie, nižšiu hmotnosť a optimalizáciu priestoru. Poďme na záruku, pri tej vás poteším, ponúkajú nadštandardnú na auto 7 rokov alebo 150 000 km a tá istá záruka sa sťahuje aj na batériu. Za mňa je to určite palec hore, pretože je to pekný sympatický znak toho, že značka si verí, že vyrobila spoľahlivé auto. A poďme na asistentov. MG tu má pre nás pripravený balík MG Pilot. Vďaka nemu bude tá jazda nielen pohodlnejšia, ale najmä bezpečnejšia. Spomeniem adaptívny tempomat, ten funguje spoľahlivo, udržuje vzdialenosť od auta pred vami, rýchlosť, udržuje auto v jazdnom pruhu a vy keď manuálne zmeníte pruh, tak pokračuje vo svojej práci. Ďalej tu máme asistenta na rozpoznávanie dopravných značiek, monitorovanie mŕtvého uhla, premávky za vozidlom a taktiež asistent na monitorovanie únavy vodiča. Sú takéto oči na volante, ktoré vás pozorne sledujú. Ja tu mám ďalších 8 očí, čo ma tu pozorne sleduje a poviem vám, že tento asistent nič mu neunikne, stačí, aby ste si raz hývli a už ide po vás. Tento model je postavený na 400V architektúre a využíva NMC batériu s kapacitou 64 kWh. Z toho využiteľná kapacita je 62 kWh. Auto podporuje maximálny DC nabíjací výkon 139 kW a z 10 na 80% nabijete približne za 28 minút. My sme sem prišli nakoniec s 8%, je to troška odklon od plánovaných 35%, takže navigácii ešte k dokonalosti krôčik chýba. Je to určite spôsobené aj tým, že je 0 stupňov a sme celú cestu naplno kúrili. Poďme sa teraz pozrieť na môj nabíjací výkon. Ten je momentálne 135 kW, čo je veľmi slušné. Pozrieme to ešte znova za chvíľku. Čo je dôležité spomenúť je, že už v základnej výbave je tu predohrev batérie a v mojej výbave Exclusive je aj tepelné čerpadlo, čo je v zime výborný pomocník. A taktiež je tu vyklutú load s výkonom 6 kW, čo rozširuje možnosti využitia auta. A pozornosť si zaslúži taktiež nová tretia generácia batérie, ktorá je navrhnutá pre vyššiu účinnosť, dlhšiu životnosť a je aj tenčia, čo poskytuje priestor pre cestujúcich. Opäť si skontrolujem výkon 136 kW, čiže vyzerá to fajn. Práve sa nachádzame na sankárskej dráhe, ktorá vedie z Hrebienka do Starého Smokovca. Je dlhá 2,5 km a je to najdlhšia sankárska dráha na Slovensku. My sa práve spúšťame dole, je to riadna jazda a je bezemísna a efektívna, tak ako jazda v NGS 5. A otázka dňa, keby tieto sanky mali rekuperáciu, koľko kilometrov do jazdu by na teraz vyrobili? Na záver som vám slúbila priemerné spotreby. Takže počas môjho týždňového testu som namerala v meste 15 kWh, na okreskách 18, na ceste do Tatier 25 a z Tatier 22,5. Stratégia MG je postavená na tom, že ponúkajú veľa muziky za rozumné peniaze. Takže keby som hľadala slabé stránky, vzhľadom na cenovku ich nebude veľa, ale spomeniem nepresný výpočet dojazdu v navigácii. Ale na druhú stranu, čo sa týka zobrazenia trasy, tak táto navigácia patrí určite k tým lepším. Medzi silné stránky patrí komfortný interiér, výborní jazdní asistenti a odlučnenie interiéru. Aj pri vyšších diaľničných rýchlostiach je stále ticho v kabínke. Je to niečo, čo vám reálne spríjemňuje jazdu. A ešte jedna zaujímavosť na záver. Táto značka má silné zastúpenie naprieč celou Európou, aktívne pôsobia v 34 krajinách. Sú oficiálnym partnerom rôznych športových značiek a so všetkými športovcami zdieľajú rovnaké hodnoty nadšenia, zapálenia pre vec a chuti dosahovať tie najvyššie ciele, takže sa môžeme tešiť na ich ďalšiu hru. Ďakujem vám veľmi pekne za pozretie, krásny deň vám prajem.